Tak ideme hore. Ideme, no. Hovorím, že lepšie je táto, lebo to ovládam ja z hora. To z dola nevidí na mňa. On z dola neovláda nič? Vy to ovládate sám? Ja to ovládam aj z dola, on. Aha. Je to ovládať, len proste lepšie to je, keď je sám ovládam. Tak, toto sú exkluzívne zábery. Ty kokso. To som v živote nebol. To je dosť čisté ináč. Tiež som prekvapený. Tak asi vietor vyfúkal. Ideme bližšie k veži. OK. Nemáte závrche bolo to. Nie, aspoň zatiaľ. Nezvyk, čo? Nezvyk, a riadny. Pána beka. To je riadna výška. Skúste prejsť na to. Jasne, prejde. Ale to nie, hen to zase znútra je A, tá tuto. diera. Ty vole, toto riadne vidno. Už dosť tuto pomaličky. Už ste nad trechou vlastne. Tuto je výšku, bude normálne z dnuka sem do vonka. Znútra. Znútra, áno. A tu taká menšia, tuto je taká menšia. Neručajem veľký. A hore to vidíme ďalšiu ešte. Tuto pod týmto okienkom. Toto miesto, áno. Toto. Tam neručajem odtiaľ, to je lepšie. Neručajem.
skoby sú tu ani nič nedržia. Toto je prvá skoba mimo. Toto je bleskozvod či hromozvod vedľa. A ešte aj tretí ani nič nedrží. Táto. Táto nejaká šikma. Táto nič nedrží. Druhá a ešte tretia. Zlomili. Tak o tomto sme nevedeli, o tejto dierke. Ale prečo zlomili toto? To zlomili. Toto je hrbanda. V štvrtom dieliku z hora ešte tiež diera. To je od čoho? Od čoho? Táto je ona. Toto je vieme spraviť. A som aj celkom rád, že už som na zemi. Prebieha oprava dier. No toto je druhá plošina TMT s dĺžkou ramena 26,5 metra. Bola tu ráno tu bola predošlá plošina len s ramenom 20 metrov a bolo to prikrátke. Toto rameno by malo vraj dotiahnuť. Zrovna na tej strane je takový svetožiara okolo tej veže kostola. Lebo je tam slnko, to preto. Som rád, že sa dostal takto vysoko. Ty kakso, také dlhokánske rameno, ty brďa. A aha, ako je Vysokánsko. Úplne skoro pod krížom. Ty brďa. Kríž. No, ide dole. Klesá, klesá. Je, že tento prišiel a musel odísť, má tam niečo pokazané, potom plošina, potom, jak sa to povie, kontajner, áno. A ešte vzadu je Belan. Nevidno, a tam pracuje Belan. Upevňuje hromozvod, či čo to je? Bleskozvod. Pána beka, to je riadna výška. Teraz sa presúva a ide ešte vyššie, ako pozerám sa. Stúpa, stúpa, stúpa. Ty brďa. Ide ešte vyššie. Jak sa hompáľa. Fúha. V tej obrovskej výške sa to tam kolíše. Trošku sa to tam kymáca.
Teraz išiel ďalej od veže kúsočok. A čo ide urobiť teraz? Aha, už klesá. Tak to už asi spravil. Opravil. Toto je viditeľné jedno opravené miesto, toto v strede. To vôbec neklesá, to len sa išiel pozrieť na druhú stranu. Skontrolovať. Ruska za uchom musí byť. Normálne trošku opúšťa tú plošinu. Vystúpil z nej. A v ruke má nejaký tmel. Nejaký silikón. Aha. Toto je cín. Áno. A to sa rozstavuje asi, hej? Áno. A potom s týmto to naláša proste na ten To meď. je svojím spôsobom také zváranie. Čiže rozstavujete s kou, toto máte horúce. Áno. Len troška treba vedieť meď. On je trošku vláčný, ten cín, alebo to je celkom tekuté. Tak s radosťou oznamujem, že v priebehu jediného dňa sa tu vystriedali dve plošiny. Jedna musela ísť rýchlejšie preč, pretože bola primalá, prikrátka, s malým ramenom, nedotiahla vyššie. A na samotnej veži kostola bolo až neskutočných 11 dier. 11 dier. A sú opravené všetky. Hurá!